Piatok 3. augusta sa v kultúrnom centre Andreja Sládkoviča v Detve konala súťaž talentovaných rómskych dievčat Miss Roma Detva. Dievčatá vo veku od 13 do 18 rokov na súťaži ukázali, čo v nich je. Predstavili sa v troch kategóriách. Čakal ich súťažný rozhovor, voľná disciplína a prehliadka v štýlových modeloch. Snažíme sa zapájať rómsku komunitu do rôznych podujatí a do rôznych aktivít, pretože myslíme si, že to má zmysel, keď sa s nimi pracuje. V minulosti sme s kolegom zriadili na Štúrej ulici v Detve fitness Zorale Čave, ktoré teda aj s rovnomenným názvom občianske združenie spravuje. A toto je ďalšia zo sérií aktivít. My z Roma, kde sme chceli dať priestor mladým rómskym dievčatám, aby sa prejavili, aby ukázali nejaký talent, aby nejakú cieľavedomú činnosť vykonávali. V sprievodnom programe sa predstavil rómsky súbor Očová, súbor Rebelko, Helenka Goralová, detský rómsky súbor Romané Čercheňa, Rómske hviezdy, hudobná skupina TK Band, Janka a Vierka Gábrišové. Miss Roma Detva 2018 sa stala 13-ročná Kristína Hrčková z Detvy. Aké sú tvoje záľuby a čo by si chcela v živote dosiahnuť? Kreslenie, tancovanie a rada trávim čas s priateľmi. Chcela by som sa stať v živote sociálnou pedagogičkou. Dlho si sa pripravovala na túto súťaž? No ani nie. Kto ťa prihlásil na túto súťaž, sama alebo rodičia? Tak s kamarátkami som išla. Organizátori by chceli z tejto súťaže vytvoriť tradíciu a prostredníctvom nej naučiť dievčatá, ako sa majú prezentovať a ujasniť si svoje sny a ciele.